Takže sme spravili Quattro, o chvíľku sa Quattro stalo najúspešnejším splatným systémom na predajniach. Potom sme rozbehli pôžičky, rozbehli sme kreditné karty, rozbehli sme hypotéky, rozbehli sme auta. A na záver z tej maličkej firmy, ktorá v Poprade vznikla, mala tých 4 ľudí, vznikla spoločnosť, a teraz to vyskúšam, fungovať. Nič nejde, doprava, ľava, hore, dole. Čo videl, teraz neviem, či si to spôsobili vy, či ja. Tak asi ja. Takže toto sú výsledky, ktoré sme takto dosiahli. Čiže z tej maličkej firmy, ktorá sedela v tej kancelárii, sa z toho stal takýto gigant, ktorý zamestnáva vyše 400 zamestnancov a dosiahol takéto číslo.